Čaute všetci, tak dnes si frčíme na guľáši. Niečo cez kilečko cibule, po očistení to bude asi kilo. Pavel, po očistení to bude asi kilo. Guláš chce bravčovú masť, takže dáme 2 plné polievkové lyžice bravčovej masti. V našom prípade to bude 100 gramov. Dáme rozpustiť pomaly a postupne budeme prihadzovať nakrájenú cibulu. Plný hrniec cibule, paráda. Pomalinky to budeme smažiť, bude tam to trvať 3/4 hodinu až hodinu. Hodina smaženia. Máme krásnu cibulku, necháme ju chvíľku odkrytú takto. Zatiaľ si nachystáme mäso. Mám nachystané kilo takejto krásnej krkovičky. Mäso máme na 2 cm kocky. Pridáme ho do cibule. Mäso je v cibuli, teraz ho ešte premiešame. Mäso je premiešané, teraz ho necháme pod pokrievkou nejakých 30 minút. Po pol hodinke bublavého procesu pod pokrievkou teraz ideme dochutiť. Začneme mletou paprikou. Patria tam 2 poriadne kopcovité lyžice červenej papriky. To je teda 30 gramov. 10 gramov udenej papriky. Jedna čajová lyžica, čo je 6 až 7 gramov kajenskej papriky, 5 gramov čierneho korenia, 3 gramy granulovaného cesnaku, jednu čajovú lyžicu štiplavej papriky. Teraz to premiešame a necháme prebublať. 1-2 minútky, kým sa nám rozvonia paprika. Bude to poctivý taký maďarský guláš, takže tam pridám Tokaj samorody ročníkový 2015 sladký. To výrazná Tokaj chuť. Pridám to tam celé, nechám to vyvariť samozrejme. Tak, poďme na to. A nechám pomalinky dusiť ďalšiu pol hodinu. Tentokrát odokryté, aby sa nám odparoval alkohol. Ubehla ďalšia pol hodina. Dokonca som pridal ešte 15 minút. Vidíte tie bubliny, ako sa robia? Teraz je tá hustota perfektná. Guláš nariedime a dosolíme. Keď si všimnete, tak teraz sme prvýkrát pridali vodu. Pridali sme pol litra vody. Necháme nejakých 30 minút zavariť. A guláš bude takmer hotový. Už ho len dochutíme, dosolíme, pridáme majoránku a hotovo. Už to vyzerá nádherne. Teraz už len dosolíme a pridáme trošku čili a trošku, obrovské množstvo, majoránu. Tak a môžeme odstaviť. A hotovo, máme nádherný guláš. K takémuto gulášu jednoznačne patrí trocha chleba, 2-3 krajčeky. No a už len si zaželať dobrú chuť.